Všetko sa zdá byť pripravené. V tejto chvíli sa boxy otvorili a cena TV Bratislava rovina 3. kategórie na 1800 metrov bola odštartovaná. Najvýhodnejšie štartové číslo 1 má Teno, ale dopredu idú iné kone. Je to konkrétne Sir Magnus, Dabiango, Autor, ale predsa len s jednotkou je tam Teno, ale spolu s ním s osmičkou si zbehol z vonkajšieho boxu Sir Magnus pod Štefanom Budovičom, takže Sir Magnus bude druhou stopou točiť vedľa Tena, takže toto je vedúca dvojica Teno a Sir Magnus, za ním je to Autor, Dabiango, takisto je tam Cedar, Tipperary Bull na predposlednej priečke Rainis Boy a favorizovaný Karov priebežne na poslednom 8. mieste. Kone o malú chvíľu vybehnú na protilahlú stenu, do cieľa bude zostávať ešte 1200 metrov a je to Sir Magnus pred Cedarom, na tretej priečke je to Teno, potom je tam hlava dvojička Autor a Dabiango, Tipperary Bull ako debutant takisto v kontakte Rainis Boy, takisto a dve, možno tri dĺžky od predposledného kôňa je to Karov s jockeyom Robertom Šarom. Do cieľa zostáva ešte zhruba kilometr, stále to tempo diktuje Sir Magnus, za ním Teno a už sa tam posúva aj Dabiango, respektíve ten je teraz štvrtý, ale posúva sa tam Cedar na druhú priečku, takže je to Sir Magnus, Cedar, Dabiango, respektíve Teno, Autor, Dabiango je 5. A stále čakáme na to, kedy sa posunie z konca pola Karov. Kone už sú zhruba 500 metrov pred cieľom, točí sa do cieľovej rovinky a stále je to Sir Magnus, ale na neho teraz prídu ďalšie kone, je to konkrétne Cedar a počkáme si na útok favorizovaného Karova. Teraz sa to pole roztiahlo do celej šírky dráhy, prichádza Teno, vidíme tam takisto Dabiango, Sir Magnus slabne a Teno teraz je vo vedúcej pozícii, takisto Cedar a zvonka prichádza avizovaný útok Karova. Kto to teda bude? Je to Teno so štartovým číslom 1. Nakoniec víťazí. Karov stihol finišom len tretiu priečku, Sir Magnus druhý